Ty si podľa LinkedIn popisu, ktorý tam máš, ktorý je podľa mňa neaktualizovaný, si... Minulý týždeň som si aktualizoval. Fakt? Priatelia, nový diel Marketing Backstage-u, úžasnej, úspešnej, marketingovej, reklamnej, biznisovej showky na YouTube. Tuto dole je taká moja fotka, kde by ste mohli dať subscribe predtým, že začnete pozerať. A budeme za to veľmi vďační. A v tomto dieli by som chcel privítať Michala Blažeja. Ahoj, ja ti takto podám ruku. Čau. Ahoj. A ty si podľa LinkedIn popisu spoluzakladateľ a partner v Lightning Beetle UX štúdiu s 10-ročnou skúsenosťou. No, dajme tomu, hej. No, lebo Lightning Beetle potom ti tam vybieha, že máš už 11 rokov. Áno. Takže to máš neaktuálne. Nie, to mám dobre. To ano? Bola živnosť, vieš. Začal som pekne v 18-ke so živnosťou a to fungovalo rok. Mám dva. A potom preto sa tam prekryví. Aha, dobre. A ešte tam máš ten popis. A 30 UX špecialistami s projektami v 15 rôznych krajinách. Čiže toto je ako keby, že Lightning Beetle. Korrekt. Lightning Beetle. Lightning Beetle, áno, áno. Ale volajú aj Lightning Beetle, to je obidve sú OK. Dobre, a vy ste teraz nerebrandovali nejak, že na LB Studio? Či to ste iba menili web? No, vieš, že keď sa ti stane to, že máš tak debilný názov, ako máme my, no. Tak postupne sa chceš asi dopracovať k tomu, že by si to skrátil nejako trošičku. Takže sa snažíme teraz LB používať, ale... Ešte stále tam nie sme, takže sme Lightning Beetle teraz primárne, ale niekedy používame LB ako taký, akože takú skratku. OK. Kde vy sedíte teraz? Gundoličová je vlastne pri Hodžovom námestí, taká veľmi pekná secesná budova. Tak v bývalej Devín banke, tak uvidíme, aký osud nás stretne. No. A to máte akože čisto svoj office, tam máte 30 ľudí. Hej, momentálne tam máme 30 ľudí, ktorým sme už zmenili nejakú hygienickú, alebo znížili hygienickú normu, už nemajú veľké stoly, ale menšie stoly a potrebuje sa presťahovať, takže máme to tak najbližšieho pol roka by sme chceli ísť niekam inam, no lebo fakt? Už to nedávame úplne. Priatelia, na chvíľku vám preruším Marketing Backstage. Pripravujeme knihu Marketing Backstage v spolupráci s grafickým štúdiom Milk. A teraz, že tá kniha bude hotová za pol roka, 3/4, ale ty ju môžeš teraz vyhrať, stačí, keď dole do komentáru napíšeš tvoj názor na UX a na tento diel, ako sa ti páči. Tak napíš dole do komentáru, pozeraj ďalej a vyhraj knihu Marketing Backstage. Vy ste založili, že UX firmu, alebo teda z toho, čo som si o tebe naštudoval a pozrel si nejaké rozhovory, ktoré si robil, tak vy ste vlastne, že traja programátori, a jeden grafik, založili firmu, aby ste si rozšírili nejak to svoje portfólio, aby ste mohli akože sa lepšie predať firmám, hej? Jo, no my sme si založili na začiatku normálnu marketingovú firmu, ktorá okrem iného robila aj teda sieťarinu, čiže sme ťahali káble a okrem toho sme ešte robili aj server support. A boli sme štyria kamoši zo strednej školy. Nuža, čiže počkaj, vy ste robili že akože nejaký že IT support nejaký, ale aj marketing. Aj web, aj marketing, aj branding, všetko možné. Aha, okay. No a to trvalo asi teda od 18-ky do 19-ky. No a potom jedného dňa kolega doniesol takú knihu, na ktorej bolo, že Measuring User Experience, volá tá kniha. To kúpil niekde na Amazone a to, čo sa udialo, je, že sme to začali študovať a že ty kokos, to je úplne dobrý spôsob, ako robiť weby. Tak sme vtedy začali vlastne, to už 10 rokov dozadu, čo sme začali vlastne robiť UX-ko na Slovensku a postupne sme sa dopracovali až na to, že to je naša jediná vec, ktorej sa venujeme. No. Ale teda vy ste asi, aj keď si si začal čítať tú knihu, tak vy ste nešli teraz, že OK, ideme robiť UX. Vy ste išli, že OK, ideme robiť weby a máme nejaký proces, ktorým to budeme robiť? Či... Áno. My sme začali webmi. Tá vec je taká, že nikto to nechcel kupovať, lebo UX-ko je veľmi drahé. Ono to stojí strašne veľa roboty, kým človek porozpráva s ľuďmi, s usermi. Kým si to otestuje tak a kto by to kupoval na nejakom akože 5-korunovom webe, no. Takže my sme to robili zadarmo. Našťastie ako 18-ročný žijúci u rodičov sme si to vedeli v pohode dovoliť. Takže sme veľa toho času proste strávili nad tým, že sme tam si kreslili nejaké navigácie webu a testovali sme si to a pritom to nikto nechcel. A potom postupne
sa nám podarilo urobiť pár dobrých caseov, že fakt to funguje a ľudia to začali kupovať. No, ale to chcelo aj veľa roboty okolo vôbec brandingu UX na Slovensku, lebo nikto to tu nepoznal na začiatku. Takže postupne sme k tomu dopracovali. Ja akože to moja otázka, ja tu máme napísané, že je to podľa mňa taký úplne že nišový segment, že myslíš si, že teraz akože ľudia poznajú UX na Slovensku? Tí na tých oddeleniach správnych poznajú. Nišový to bol biznis možno vtedy, keď tie weby boli len weby, aby boli. Ale dneska, keď predávajú, majú reálny performance a ty keď teraz ideš redesignovať veľký web a nechceš stratiť ten performance a chceš ho urobiť lepšie, tak nemáš úplne na výber a potrebuješ si to nejako zabezpečiť a otestovať predtým, ako to vôbec spustíš. A to, v tom je to UX-ko dobré, že tam máš milión spôsobov, ako si to pretestuješ, overíš si, že OK, spúšťame niečo, za čím si fakt stojíme a môžeme si byť istí, že to bude fungovať. Dobre, keď ešte sa vrátim k tomu popisu tvojmu na LinkedIne, že máte v 15 rôznych krajinách ako keby nejaké projekty, tak gro vášho biznisu, ale tvoj slovenský biznis. Hej, ono sa to dosť lámalo, že my sme tak 2-3 roky dozadu začali dosť fungovať v zahraničí. A mali sme tam veľa biznisu. Dneska máme nejaký jeden rámcový kontrakt v zahraničí, v Španielsku. Plus potom veľa chodíme aj tak, že upstream, že keď urobíme dobrú robotu na Slovensku, potom nás odporúčia v nejakej cez matku niekde inde, takže aj to sa nám stáva. Tak sme mali nejaké dealy v Nemecku a Rakúsku a tak, to boli také ďalšie. Ale tým, že na Slovensku to UX-ko narástlo biznisovo, tak sa nám aj ten pomer toho biznisu presunul viac na Slovensko. Čiže teraz sme vlastne, by som povedal, že možno 70% biznisu je slovenského. Hej, že možno aj viac. Ale to sa zase bude meniť. No, postupne vyčerpáme trh a pôjdeme niekde inde. OK, a teraz, že tak založili ste to traja programátori a grafik. A kto bol proste ten, ktorý robil ten biznis v tej robote, alebo že hej, že teraz, že kto tam manažoval vás medzi sebou, ako ste mali nastavené nejaké procesy, kto vystavoval tie faktúry, lebo to znie tak ako, že teda programátori a grafik, to je taký... No, hej, no. Neviem, robili sme, všetci sme zháňali biznis a tak, vieš, to bolo tak, akože taká skupina štyroch freelancerov, čo sa dali dokopy. Ale akože ten biznis chodil vždy po rodinách a tak, vieš, ako štandardka na začiatok. A fakt to robil asi Marek. Marek to robí dneska, robil to aj vtedy. Hej. Marek a ja sme zostali dvaja vo firme. A on je zodpovedný zrovna za tieto fakturácie a to asi robil aj vtedy. No. Ale akože všetci štyria sme boli dokonca programátori. Všetci štyria sme vedeli programovať. Akurát Ondro Prostredník vlastne robil aj viac dizajnu. Aspoň niečo vedel vyklikať. My ostatní sme fakt klikali hnusy. No. Takže okay. Aspoň on to vedel nejak posúvať ďalej. Dobrá, tvoja úloha teraz v Lightning Beetle je, že ty si akože nejaký manažuješ celý ten tím a máš nás trošiť. Ja sa o to pokúšam. Hej. A ide ti to? No, to už musia povedať moji kolegovia. Ale hej, no, akože už teraz pri tej, lebo nás je reálne 33 alebo 4 už, takže ešte o čo si viac sme narastli od toho môjho posledného updateu LinkedInu. Ale hej, už tam treba zrobiť strašne veľa tej manažerskej roboty a to je to, čo ja sa snažím koordinovať všetky tie departmenty, ktoré máme vytvorené vo firme a stávať víziu firme a proste navzájom byť na jednej vlne, no. Dobre, a popri tej manažerskej robote ešte máš čas na to akože takéto klasické UX? Že, no, klasické UX, no proste robíš tú UX-ovú robotu? No, úplne také tie wireframeovačky to nie. Nemám ani sketch nainštalovaný, minulé ma kolegovia vysmievali. Ale ako keby robím veľa konzultačnej roboty. Takže chodím za tými kľúčovými klientami a rozprávame sa o tom, že kam ťahať tie ich projekty a tak. Dokonca teraz sme rozbiehali jedného veľkého klienta a tam som bol vlastne pol roka nasadený, aby som to celé porozbiehal. Takže áno, snažím sa akože na tých kľúčových veciach fakt byť prítomný veľa. Máš asi najväčšie nejaké know-how z toho? Asi, hej, ale tak to sa vytráca s časom. Keď človek potom robí stále pohovory, tak už stratí kontakt s tým UX-om. Vy ste sa tak zastabilizovali teraz 2 roky po sebe, som si pozrel Finstat, 750 tisíc obrat. Čiže máte nejaké akože long-termové digly dohodnuté, alebo proste iba vám to tak vyšlo,
že tie jednorázovky boli v rovnakej hodnote. No, ja aj Marek máme jednu spoločnú vec, že sme takí long runneri a sme, nie sme moc hokejkové typy. Uh-huh. Takže sa nesnažíme, ani sme nikdy nechceli nejak moc rýchlo narásť. Vlastne tento rok my sme mali aj v stratégii, že potrebuje narásť. Uh-huh. Pretože vo väčšine prípadov predávame ako keby že celé týmy. To znamená, že tam máš UX-ákov, dizajnerov, programátorov a keď chceš predať ďalší tým, vlastne potrebuješ hneď naherovať ďalších 5 ľudí minimálne. Uh-huh. My sme vedeli, že potrebujeme ďalšie dva takéto týmy, takže teraz sme tak akože veľmi... Vedeli sme, prečo chceme narásť a narastli sme. Ale nikdy sme sa nesnažili rýchlo naakvárovať joby, ale radšej udržať tú kvalitu a ani nie sme úplný startupisti, že naozaj sa snažíme tak postupne pridávať tomu biznisu a robiť všetky stabilné kroky. Ale hej, okrem toho, s takým biznisom prídu aj proste také framework kontrakty, teda nejaké rámcové kontrakty, ktoré potrebuješ tomu prežitiu a chceš mať nejaký stabilný cash. A vieme, že také díly chceme a potrebujeme. No. Ja tak premostím do marketingu, aj keď akože, ja keď som si písal túto otázku, tak som tak rozmýšľal, že či vlastne, že, ale to mi ty povieš, hej, ja mám dve otázky. Ako ty vnímaš marketing vo všeobecnosti? Je taká moja akože prvá otázka, že ako ho ty vnímaš, že čo je podľa teba marketing dôležitý? U nás vo firme je veľa ľudí, ktorí sú vlastne odidenci z marketingu. Sú to ľudia, ktorí nechceli byť v reklamných agentúrach kvôli tomu tempu, ktoré je tam nasadené. A chceli sa skôr sústrediť dlhodobo na nejaký jeden projekt, u nás máš také tie polročné projekty, v tomto sa podobám na také IT firmy skôr. A my sme akože aj tak interne v rámci tej firemnej kultúry si vybudovali taký slušný hejtík na marketing. Postupom sme začali zisťovať, že vlastne sme marketingová agentúra, že vlastne robíme marketing, lebo mnoho z tých našich robôt sú, to je jedno, či sú aj akvizičné alebo retenčné, ale proste áno, hej, že snažíš sa získavať tých klientov, ale potom sa snažíš tým existujúcim odkomunikovať nové produkty, urobiť ich šťastným a tak. No. Zároveň my sa nesnažíme úplne robiť tie kampaňové roboty, to ani nevieme robiť, ale snažíme sa skôr byť na tej... Akože PPCčka. Presne, no, my sa snažíme ani SEO, vôbec ten performance marketing, alebo aj ten kampaňový marketing, to není vec, ktorej vôbec o tom nič nevieme. A skôr sa snažíme akoby tlačiť tú našu robotu na service design a product design, čiže tvorenie tých služieb a produktov, ktoré potom niekto marketuje, hej. Ale vytvoriť tie služby a produkty, bez toho, aby si mal informácie o tom trhu a bez toho, aby si to rozumel, ako funguje tá komunikácia toho brandu, nejde. Čiže postupne zisťujeme a akoby získavame nové informácie o týchto ďalších disciplínach, ktoré nutne potrebujeme. A chceme viac a viac prehlbovať akoby spolupráce s marketingovými agentúrami, ktoré sú našich klientov a potrebujeme mať silnejšiu tú kooperáciu, lebo to je proste ruka v ruke. Ale nechceme to robiť, také tie kampaňové veci štandardné. Moja druhá otázka, ktorá nadväzuje na tú prvú, že to tak aj dosť načali, že ako by si ty zadefinoval miesto v marketingu pre UX? Že aké je podľa teba UX miesto v marketingu? Tak ja sa teda do marketingu príliš nevyznám, teda do tej marketingovej teórie, takže ja to vždy tak definujem, že proste čo sa udeje predtým, ako niekto dojde na tú, k tej službe, alebo k tej web stránke, alebo aplikácii, alebo k čomukoľvek, tak to je podľa mňa marketing. Keď je na tom webe, alebo v tej appke, alebo keď je v tom retaili, alebo čokoľvek a rieši tam tú danú vec, až kým nenakúpi, a vlastne potom aj neskôr, tak to už je UX-ko, hej? Že tak tam ja niekde to delím. A nikdy nechceme byť zodpovední za to, že dotiahneme ľudí na ten web. My ich dotiahneme jedine nejakou lojalitou alebo nejakou spokojnosťou, ale to sa ťažko vyčísluje, hej? Čiže tam by bola tá deliaca čiara asi. OK, a hovoril si teda, že dôležitý aj ako keby ten produkt, že aj to je nejaká súčasť toho UX a vy reálne s klientmi máte akože také diskusie, že poďme tento produkt urobiť inak a bude lepší? Hej, my máme jednu veľkú výhodu, že vlastne väčšina našich projektov je o tom, že na začiatku robíme relatívne veľký research, to znamená, že sa rozprávame s koncovými zákazníkmi, zisťujeme, že aké sú ich potreby. A vtedy, keď to reflektuješ potom tomu managementu, tak on vidí ten misalignment aj na tých produktoch a službách, ktoré majú. A to je dobrá príležitosť pre nás.
Keď sme im ukázali, že dobre, ale tu takáto služba alebo taký benefit je potrebný, hej, že poďme ho dobudovať a potom dostávajme celú tú službu. Čiže reálne ste ovplyvnili aj nejakého klienta, ktorý zmenil aj offlineové nejaké prístupy? Aj? Áno, áno, áno. Napríklad retailové scenáre, hej. Uh-huh. Že keď sa rozpráva s tebou nejaký retailista, tak on má nejaký, akože, nejakú mapu, podľa ktorej postupuje, tak to sme ovplyvnili. Ovplyvnili sme benefity brandu, že sa dobudoval nový benefit proste, lebo tam chýbal a všetci ho chceli na tom researchi, sme to vedeli, hej, takže sme takto zreflektovali tú potrebu a potom sme to vypublikovali na web a malo to úspech, hej. Čiže takéto veci sa dejú v rámci našej roboty. Takže vy tak vlastne nastavujete zrkadlo tým firmám, že hej. Oni si niečo myslia, ale realita iná. Hej, a odtiaľ ti rastie potom ďalší taký fúzik a ten fúzik ti rastie ku kultúre firiem. Lebo vo firmách často už, vieš, korporátok sú zasekaní tí ľudia, oddelenia, bitky medzi oddeleniami a podobne. To, čo my im aj pomáhame, je trošku dotiahnuť toho používateľa a ukázať im, že robíte to pre ňoho. Čiže aj tá kultúra v tých firmách sa pomaličky dokáže meniť a ľudia dokážu akože rozmýšľať inak. Vieme, že aj tam bude náš smer a v konečnom dôsledku to väčšina UX agentúr v zahraničí robí dneska. Takže je to len otázka času, kedy my nazbierame toľko skúseností, aby sme toto vedeli dobre robiť. Čiže čo robia akože zahraničí tie firmy, že robia školenia korporáciám, že ako sa ako proste vybudovať tú kultúru tej firmy, aby bola v súlade so zákazníckymi nejakými potrebami, hej? Presne, to si veľmi pekne povedal, hej, a väčšinou vidím, že si múdry. To som si napísal. Dobre, tak hej, toto sa presne bude, toto sa presne bude diať. Dneska sme narástli, hej, v LBčku je 35 ľudí. Dokedy máme rásť, keď chceme rásť na revenue, hej? Jediná cesta je konzultačný biznis potom pre nás. A okrem toho, tie firmy si budujú interné UX-ové týmy. A ja som úplne OK s tým, lebo tí ľudia sú blízko pri tom zákazníkovi a dáva mi to totálny zmysel. Čiže my radšej chceme im pomôcť vybudovať tie interné týmy a my chceme byť tí, ktorí ich vedú trochu za ručičku cez ten neprehľadný svet. A to bude, hádam, naša budúcnosť. Nemusí nás byť 150 vo firme, no. Ja ako marketér napríklad mám takú tendenciu ti povedať, že dobre, ale ja keď vidím teraz na ulicu a niekoho sa opýtam, tak on nevie reálne, čo chce ten človek, hej. Že proste na to mu, ja mu poviem, že čo chce. Častokrát to tak býva, hej. Bohužiaľ v marketingu. A že ako vy reálne viete povedať, že ten človek to, čo ti povedal, tak to je správne. To je iba nejaký, no. No, zákazník ti nepovie, čo chce. To je taká miskoncepcia, alebo teda však mnohí už o tom vieme teda, že to sa nikdy nestane. My čo robíme je, že mapujeme, čo sa deje v zákazníckych mysliach. A potom to zoberieme a nad tým konceptujeme. Čiže vlastne tú istú robotu, ako robíš ty, akurát, že ešte predtým máš relatívne dosť veľa hutných informácií o tom, že aká je situácia. Proste, čo my sme úplne normálni dizajnéri, hej, riešime problémy. Akurát, že máme trochu viac informácií, lebo aj dizajner vyrieši problémy, len často rieši problémy, ktoré neexistujú. A to sa snažíme ako my doplniť tým researchom. A vec sa má tak, že často ten tvoj prvý nápad není úplne dokonalý, takže ho potrebuješ testovať, prototypovať. To je ďalšia vec, ktorú my zavádzame do všetkého, že musíš testovať, musíš si z toho vytvoriť nejakú jednoduchú verziu, ísť za zákazníkmi, počuť prvý feedback a kľudne to urob 10 krát a potom vieš, že to je dobré. A to už však v marketingu to poznáš pod bežným akože testovaním kampaní, predpokladám. Čiže toto funguje už v marketingu a často tie rešerše na začiatku nie sú úplne dobré. A často to býva tak, že klienti dodá výskum, ten urobí nejaká tá veľká výskumná agentúra, tomu nikto nerozumie. To je, vieš, že ty sa na to pozeráš, tam sú nejaké grafy a neviem čo, a kto má jakú, neviem, ja tomu nerozumiem tiež, hej. Ale keď ty ako človek, ktorý to dizajnuje, ide von, spýta sa tých ľudí, ty máš tú reálnu emóciu a rozumieš, čo chceš, aký problém riešiš. A to je veľa lepšie, to je to dôležité, no. No ale tak toto znie, že extrémne draho. Proste, hej. Keď ten človek si má spraviť prototyp a ísť 10 krát sa niekoho opýtať, tak vy musíte mať 10 krát zaplatený jeho čas, že on niekam ide a niečo akože zisťuje. Takže to je, že mŕte drahé. Znie to, aj to je extrémne drahé, hej. To nie je kvôli tomu, že teda akože by sme my boli nejak extrémne drahí, ale proste fakt to veľmi veľa času zožere. Vy máte akých klientov tu na Slovensku? Ja som si uvedomil teraz nedávno, že máte Orange. Máme Orange, hej, Orange, hej, no? To je jeden náš klient, potom máme Dôveru, čo je ďalší náš klient.
Potom máme teda túto európsku agentúru v tom Španielsku, uh-huh. to je ďalší náš klient, to sú takí tí frameworkoví. Uh-huh. Ale robíme aj pre rôzne banky, uh-huh. aj robíme pre Tatru nejaké veci a uh-huh. aj pre Sporku nejaké veci. Uh-huh. A tak. A ako máte rozdelené tie týmy ľudí vo firme? Že ako, že máte teda viacero týmov, však si hovoril, že ste potrebovali nahajerovať 5 nových ľudí. Mm-hmm. A že čo je, aká je štruktúra tých týmov? Že tam account? Jo, tak ten tým vyzerá tak, že tam je projektový manažer, mm-hmm. ktorý je zodpovedný primárne za budget a timeline-u. Mm-hmm. Potom tam máme dvoch analytikov, seniora a juniora. Mm-hmm. To sú tí UX-áci. Potom máme jednoho grafika a jednoho až dvoch developerov. Podľa toho, čo projekt potrebuje, tak podľa toho to tak setupujeme. A nad tým celým ešte sedí pri niektorých významných klientoch account manager, ktorý rieši ako keby obchodno-strategické veci. Čiže to je ešte ako keby ďalšia taká rola. Čiže toto je taký ako keby setup a vlastne tieto týmy vždy potom predávame ako celok. Lebo takto dáva zmysel, že to celé dodáš klientovi naraz. A začíname v jeden deň. Čo znamená, že aj developeri, aj grafici, aj UX-áci v jeden a ten istý deň začnú pracovať na projekte. Lebo každý z nich má už čo robiť na projekte a tá výhoda toho celého je, že sú informovaní o tom projekte, že vedia, že čo sa tam deje. Čo môže developer robiť prvý deň na projekte? No, veď toto je práve to, vieš, že keď chudák developer, keď ho zapojíš o mesiac na tom projekte, tak on nevie, o čom je ten projekt a potom developuje hlúposti. Ale keď ho dáš na prvý deň na ten projekt, tak on dokáže do toho dať kopec zaujímavých insightu. Zároveň nerobí reálne exekutívne, ale rozpráva sa. Áno, aj, ale my zároveň robíme niečo také, že čo sa volá design systémy pre klientov. Uh-huh. No to znamená, že im vytvoríme ako keby online korporátnu identitu, alebo jak to vysvetliť. Hej, uh-huh. že proste máš style guide, kde sú všetky elementy toho klienta, ktorý tlačítka, všetko, čo bude potrebovať. Uh-huh. Tam sú aj nejaké values, aj všetko, čo uh-huh. potrebuješ, čiže to sa volá design systém. A to si začne ten developer prvý deň už pripravovať, hej? Čiže on už si inštaluje tam tie veci, ktorým nerozumiem a tam sa to deje. Takže začneme v jeden deň vlastne. OK. Vy keď testujete nejaký projekt, alebo nejaký software, alebo web, v podstate je tam nejaká tá úvodná fáza, napríklad, jak ste riešili Martinus, hej, že ste redesignovali ten web a pustili ste to live, tak potom sa končí tá vaša práca? Akože teraz si hovoril o troch klientoch, ktorých máte nejak dlhodobo, mm-hmm. Ale že asi keď to pustíte live von, na základe vášho najlepšieho proste úsudku všetkého, tak asi neskončíte v tejto sekunde a... Keď to pustíš live, stále je to zle samozrejme, hej, lebo žiaden dizajner neurobí neomylnú prácu a mali sme s tým dlhodobý problém, že proste sme nevedeli s klientom ďalej spolupracovať na tých projektoch, ale teraz našťastie pri väčšine klientov máme už aj spoluprácu rozvojovú, hej, lebo to presne sa ti udeje, že nejak to vymyslíš, aj to nejak otestoval si, nejak to funguje, ale potrebuješ to optimalizovať, takže... A potom vy nasadíte Hotjary a optimizere a robíte AB testy a presne tak, ďalej, to sa potom deje. Že proste nahrávam si userov, čo tam robia a robím si nejaké hypotézy, ktoré si potvrdzujeme alebo vyvraciame a zlepšujeme postupne ten produkt. No. Mm-hmm. Len samozrejme vie, že ono v tých budžetoch to často u klientov vyzerá tak, že projekt mi začína končiť tu, taká bola cenová ponuka, čau. A to je problém, lebo ten projekt si zaslúži, už keď do toho dali toľko peňazí, tak si zaslúži, aby mal nejaký rozvoj za tým. No. Uh-huh. A pre nás to akože není ani až tak biznisová ako vzťahová vec, lebo chcem, aby ten klient bol spokojný, uh-huh. hej, že predsa nám to rozbíja kapacity, ale radi to robíme proste, uh-huh. hej, že je to veľmi dôležité. Aké KPIs vy akože dávate, že, lebo teda, ja keby že nad tým rozmýšľam, tak vám dám určite nejaké KPI, že máme nejaké conversion ratey, ktoré sú mm-hmm. všeobecné, ale potom by som asi chcel mať aj možno ja neviem, nejaké bounce ratey, čas na webe a proste takéto veci. No, veľakrát to skôr nastavujeme ako keby, lebo bounce ratey a čas na webe je fajn, ale iba možno v nejakých prípadoch veľmi špecifických, kedy mm-hmm. akože to vieš na niečo naviazať. Skôr máme KPI, sú naviazané na biznisové ciele, hej, uh-huh. OK, Martinuse, chceš, aby sa ti viac predávalo cez tento kanál mobilný, hej, ktorý predtým predával nejako, chceš to zvýšiť o niečo, uh-huh.
Takže nezostáva ti nič iné, len nastaviť na to KPIčko. Čiže to bolo napríklad naše KPIčko. Dobre, dobre, čiže konkrétne ste dostali cieľ, že mobilný web alebo apka mal zvýšiť nejaký predaj. Áno. A teraz to nové KPI, na základe čoho vám klient stanovil? Že akože iba odhadom? Meško máme sa dva, zamyslel a... Máme dva a chceme dva a pol, hej? Tak asi. Okay. Hej. Aha. Myslím si, že do veľkej miery, aj zrovna Martinusáci, oni sú veľmi data-driven ľudia, takže myslím si, že oni si veľmi dobre vedeli vypočítať návratnosť investície. Vedeli, koľko to bude stáť. A keď chytili to, že keď si zvyšia obrad na mobilnej verzii o toľko a toľko, tak kedy sa im vráti ten web, tá investícia, tak asi to vedeli dopočítať. Uh-huh. A väčšina šikovných klientov to vie takto dopočítať. Že no ale ten odhad úvodný, že čo to má priniesť, tak to je odhad. Čisto odhad. No áno, ale my máme presne jasne stanovené, že toto sú naše ciele, hej, však dajme si Martinus, hej, tak Martinus je, že jasné, že zvýšiť konverziu celkovú, potom zvýšiť konverziu mobilného webu, potom zvýšiť počet rezervácií na pobočke, hej? Čiže máš takéto tri KPIčka. Všetky tri jasne biznisovo drivované. Oni vedia, aký je stav dneska, vedia, aký bol stav teda rok dozadu versus spustenie, hej? Čiže vedia, kam by to chceli asi dostať, aby sa kombinácia týchto troch KPIčiek im vrátila investícia. Takže takto stanovia, tak naviažu KPIčko, tak to môžeme spustiť. A tam ste to splnili a všetci boli spokojní? Tam sme to splnili a všetci boli spokojní, áno. A okrem Martinusu niečo také, že čo mohli ľudia vidieť? Dôveru ste čo robili? Tam ste robili ten... Dôvera je teraz nedávno spustený nový akvizičný web. Ideš na Dôvera.sk, tak tam je dole, že pre poistenca, to si ťukneš. Dôvera mala predtým ako keby starší web, kde nemali úplne odkomunikované benefity jasne v nejakom jednom priestore. My sme urobili celkom veľký research na to, aby sme zistili, čo dať na ten web a teraz sme to spustili pár týždňov dozadu. Takže to je veľmi pekný projekt podľa mňa a ako zatiaľ performuje fajn, takže som veľmi spokojný. V tom robili sme Hopin, to je ako keby ďalšia taká vec. To ale stále chytá nejak veľa hejtu, neviem prečo, ale je to podľa mňa výborná aplikácia. Akože hejtu na používanie alebo hejtu na, teda akože z používateľského hľadiska hejtu alebo... Tento týždeň som niečo čítal na internete, že nikto nebol spokojný s Hopin appkou. Ale napríklad tam je klient veľmi, veľmi múdry a robíme spolu rozvoj tej appky, čiže postupne zlepšujeme veci, ktoré zistíme, že nefungujú. Okrem toho teda, že ty si v LB Studio Lighting Beetle, čo som sa naučil dneska, no, tam není to ide. Tak si co-founder asociácie Suxa. Čiže hej. Slovenská UX asociácia? Áno. Čo robíte? No už tak Suxa, to je veľmi dôležitá asociácia na Slovensku, lebo my podporujeme vlastne ten UX-ácky ekosystém. No náš problém je v tom, že nemáme ľudí, koho hajerovať. Hej. Čiže snažíme sa vychovávať tých ľudí, snažíme sa im akože zdieľať nejaké know-how. Organizujeme konferencie, bude World Usability Day teraz v septembri. Oktobri, novembri, niekedy teraz bude proste World Disability Day, už som zabudol. A zároveň robíme také, že UX Bootcamp sa to volá, kde sa snažíme akože end-to-end naučiť ľudí základy UX, len aby si urobili prehľad, aby pochopili, že what to go. Čiže Bootcamp, napríklad, my sme túto digitálna agentúra, môžem ti tam poslať niekoho áno. od nás, ktorý získa prehľad UX. Presne aj? Tak, ale zaplatíte za to, lebo no, je to jasný, platená aktivita. Ale je to proste trojdňový alebo štvorňový workshop, akože kurzy štyri za sebou, kde si prejdeš vlastne od toho researchu, o ktorom som hovoril, cez prototypovanie až po testovanie, toto celé. A ideš do ulic, pýtaš sa ľudí, vieš, robíš ten, konečne ten krok toho. To by som ja nemohol robiť, ak odo mňa by utekali ľudia. Určite by neutekali, neboj sa. Akí ľudia sa tam hlásia, napríklad na takéto bootcampy? Študáci alebo z agentúr? Bývajú to aj z agentúr, bývajú to aj z IT firiem často. Bývajú to aj z korporátu ľudia, ktorí práve sú v tých UX tímoch. Čiže takých tam vydávame a bývajú tam aj študenti, ale ich býva málo, ale tým má 50% zľavo na druhej strane, takže to je fajn. No a potom je teda tá veľká konfera, ktorú robíme a potom... Experience Conference? Nie, to nerobím v rámci Suxy, to robím v rámci LBčka, Experience Conference. A potom ešte robíme vlastne vzdelávanie v rámci Butterfly efektu, tak tam Miška Kočieva chodieva robiť nejaké ako keby mentoring.
A tak, no ešte robíme nejakú legislatívu, to sa snažíme tiež robiť, ako keby pretlačiť to, že je dôležité myslieť na používateľov aj v tom e-governmente, tak aj to robíme. To je členom SUXI? No, členom SUXI sú zatiaľ vlastne Fitka, LBčko, potom UI42 a TuFresh. To je základný setup. Teraz chceme akože pridávať ďalších ľudí, ktorí nám budú pomáhať s organizovaním eventov a tak. OK, a vy ste teda v rámci LB, alebo LBčka, alebo Lightning Beetle začali organizovať Experience Conference. Áno. A to je asi niečo obdobné, jak Jakub Tačín a Žltý, že... Lebo mali sme tu obi dvoch a akože ich taký najväčší ťahák, prečo to robia, je to, že sa chcú stretávať s tými mozgami svetovými. A toto je niečo, prečo to robíte? Alebo to robíte, aby ste tu budovali lepšie tú komunitu? Alebo je to biznis pre vás? Biznis to pre nás není vôbec. Není to pre nás biznis. Robíme to primárne kvôli tomu, že sme dotiahli tých ľudí sem na Slovensko, aby oni porozprávali veci a otvárali sme oči ľuďom, hej. Lebo UX-ová dobrá konferencia není ani tu, ani v Česku, ani tak akože všeobecne v okolí, moc to nefunguje, akože v tej strednej Európe je toho veľmi málo, hej, že v Maďarsku je jedna, ale akože okej. Okay. Čiže sa to nejak tak akože snažíme sa zozbierať tú komunitu, aby si to šli pozrieť nejaké nové trendy. Druhá vec je, že naberáme nové kontakty, čo je dosť super, áno, jasné, hej, že večere s nimi a potom nejaké ďalšie spolupráce sú pre nás veľmi zaujímavé. No ale akože Experience Conference dosť narastlo, teraz nás bolo, myslím, že 400 ľudí sme mali na tej konferencii, že už to bol dosť veľký. Fakt? No. A to boli čisto Slováci? Druhá väčšina hej, no, čiže tá UX komunita není až taká malá, no. To akože to som... Keď si kúpil také drahé lísky. Koľko to stojí? Cez 300 eur, neviem, tak ne. Kde to bolo tento rok? V starej tržnici sme to mali, no. A normálne boli tam aj hipsterské páričky a všetko, no, kávička. Tak za 300 dobrá euro. Dobrá konfera. Nasvietené to bolo, super proste, by sa ti ľúbilo. My to tu vždy tak na záver ukončujeme tak veselo, že by sme chceli teda vedieť nejaký fail od teba. Rozmýšľal som, no na tom LinkedIn mám okrem toho ešte jeden taký super projekt, ktorý sa volal, že Vizia Inc. To je startup, ktorý sme mali v Amerike. V Amerike, áno. Sme mali taký startup, kde som bol VP of product alebo niečo také. Mal som tedy asi 19 rokov alebo 18. A predtým, ako boli Facebook eventy, ešte neboli Facebook eventy, takže urobíme niečo také podobné a že budeš si môcť peknú pozvánku posielať kamarátovi a tak. A my sme na tom robili vlastne rok a až potom sme vlastne zistili, že tý kokos takýchto produktov je, že asi 10 na trhu, že proste, že sme vôbec akože nemali prehľad o trhu, vôbec sme nevideli, čo tí ľudia chcú. A myslím si, že toto bolo také niečo, čo ma nasmeroval k tomu UX-ku, že ty kokos, urob si fakt dobrý rešerš predtým, ako sa pustíš do toho projektu, lebo takto sme vystrieľali rok nášho života, ktorý už nám nikto nevráti. No. Takže to je taká smutná zápletka. Ale aspoň ste tam nespalili nejak veľa peňazí, ne? Nespalili sme tam len život. Iba vašu robotu. Áno. Ale tak mali sme firmu v Amerike. Cool. Ešte na záver vám preruším na chvíľku Marketing Backstage, lebo stále je tu možnosť vyhrať knihu Marketing Backstage, ktorú pripravujeme. Stačí dole do komentáru napísať, ako sa vám páčil tento diel a čo hovoríte na UX. Knihu budeme žrebovať za cca 2-3 týždne, bude to vyhodnotené dole v komentároch. Kniha bude hotová budúci rok, ale bude kvalitná. Marketing Backstage sledujú proste, že študáci, sledujú to marketéri, sledujú to ľudia z agentúr, teraz to bude určite sledovať 400 UX ľudí, ktorí boli na našej konferencii. A že čo by si odporučil ľuďom na nejaké vzdelávanie sa, alebo že môže to byť kniha, ktorú ste si na začiatku prečítali, ktorú sem nalinkujem aj tak, takže to už je, takže niečo iné. Strašne veľa ľudí na tých našich UX eventoch stále stretávam a vidím, že máme veľa UX nadšencov. A vždy, keď sa s nimi bavím, tak proste ja zistím jednu zásadnú vec, že tí ľudia robia presne tú istú chybu, čo mi tých 5 rokov dozadu. UX-ko je úplne sedliacký rozum, na tom akože nie je nič špeciálne. Jasné, že získaš skúsenosti, ale stále to sedliacký rozum. S empatiou a s tým, že dokážeš ako keby načúvať ľuďom a nemať ego, že môj dizajn je dobrý. Hej, že pokiaľ dokážeš toto akceptovať, tak to funguje. No, čiže akože môj learning je najlepší, že choďte von a testujte si veci, naučite sa najviac. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja ti takto ešte podám ruku na záver. Ďakujem aj ja.
Ďakujeme, priatelia, že ste dopozerali Marketing Backstage až do konca. Máme štatistiky, vidíme všetkých, ktorí to pozeráte, vidíme všetkých, ktorí ste odišli a budeme vás naháňať po uliciach, tak sme tu mali odporúčanie. A tešíme sa, že si pozriete s nami aj ďalší diel. Čaute. We'll be right back.